Ľudia sú dnes stále aktívnejší a aj vo vyššom veku sú vo veľmi dobrej kondícii. Je to úplne iná situácia, ako keď sa porovnáme všeobecne, samozrejme hovorím, s našimi rodičmi alebo prarodičmi. Našťastie cyklistika pred pár rokmi zažila veľký boom v podobe elektrických bicyklov, e-bajkov a toto je zrovna kategória cyklistiky, ktorá týmto skôr narodením prináša kopu benefitov a kopu výhod. Pre toto video túto kategóriu jazdcov cyklistov budem nazývať Masters cyklistami. Ono to je vlastne normálne formálne pomenovanie zo Slovenského zväzu cyklistiky pre kategóriu jazdcov, ktorí sú starší a bude to pre mňa lepšie, príjemnejšie. Aj to bude túto kategóriu ľudí viacej vystihovať, ako keby som stále opakoval slova ako seniori alebo dôchodci. Z nasledujúcich typov nie je potrebné pre master cyklistov dodržiavať do bodky všetky. Ja to chápem, si to uvedomujem, že zdravotný stav je individuálna záležitosť. Preto možno úplne bude stačiť, že si tam nájdete jednu alebo dve veci, na základe ktorých, keď tieto veci zohľadnite, si vyberiete e-bike, ktorý bude šitý presne na vaše potreby. Kým sa vrhneme na jednotlivé typy, môžeme si ešte povedať, aké sú všeobecné výhody e-bikeov a platí to samozrejme aj pre masters cyklistov. Jedna z tých základných výhod spočíva v tom, že vďaka pomoci sa nepresilíte, zostávate obrazne povedané v tých správnych stredných otáčkach. Ak chcete schudnúť, tak to je tá zóna, kedy pálite skôr tuky a nie rýchle cukry. A v prípade, že máte nejaké problémy so srdiečkom, tak napríklad ako môj kamarát, že má od doktora nakázané, že cez tieto tepy nemôžeš ísť, ináč si škodíš, tak vďaka tomu, že si pomôžete v kritickej chvíli motorom, tak to neprekročíte, celú dobu športujete v tej zdravej zóne. Tak poďme si teraz nejaký e-bike spoločne vybrať. Na úvod by som začal tým, že si zvolíte konkrétnu kategóriu e-bike. E-bike to nie je teda len jeden druh bicykla. Máme tu e-bajky celoodpružené s pevným rámom, hovorím o horských e-bajkoch. Môžu to byť takéto trekkingové alebo crossové e-bajky, alebo existujú aj mestské e-bajky. Nedá sa povedať, že niektorá z týchto kategórií je priamo predurčená pre master cyklistov. Každý master cyklista vyžaduje od e-bajku niečo iné, preto odporúčam pozrieť si napríklad takéto video, v ktorom som vlastne jednotlivé kategórie rozoberal a tam sa rozhodnete pre tú vhodnú pre vás. Ďalšia vec, čo odporúčam individuálne posúdiť, je, ako sa vám bude na váš nový e-bike nastupovať. Limitujúcim faktorom býva vlastne táto vrchná rámová trúbka, ale možno budete prekvapení, ako to vidíte na tomto príklade. Dneska moderné e-bajky majú geometriu takúto slopingovú, takže tento zadný bod je oveľa nižší, ako ste možno pamätali z horských bicyklov voľakedy, čo boli. A ak by to bolo málo, tak existujú vlastne aj takéto prevedenia e-bajkov. Tento konkrétny e-bajk je síce určený pre ženy, ale to nelimituje v podstate akéhokoľvek muža, aby takýto e-bajk používal. Niekedy tam výrobcovia osadia možno len iné sedlo, ktoré je určené pre ženy, ale to vieme riešiť, to ma vieme tiež vymeniť. Ešte zostaňme pri rozbiehaní sa na elektrickom bicykli. Už si môžeme predstaviť, že ste obkročmo na tom bicykli, ale druhá vec je ešte dostať sa do sedla. Môže to byť tiež niekedy menšou výzvou, možno takým malým trikom môže byť osadenie takejto teleskopickej sedlovky. Ono to funguje tak, že máte na riadidlách ovládanie, tú sedlovku si môžete znížiť do takejto nižšej polohy a potom už, ak sa rozbiehate, máte nohu na pedáli, tak stlačením toho tlačidla sa teleskopka vysunie do tej pozície, kedy sa vám bude najlepšie ťahať. A možno len spomeniem, ak e-bike, ktorý si vybrali, teleskopku nemá, dá sa teleskopka dokúpiť. Nie je to síce úplne lacná záležitosť, môže to byť aj niekoľko 100 eur, ale ak by to mal byť limitujúci faktor, prečo sa ten e-bike používať nedá, tak si myslím, že to je dobrá investícia. Ďalšia vec na posúdenie je, v prípade, že máte horší zrak, ako dobre vám bude čitateľný displej konkrétneho e-bike. Existujú takéto väčšie modely, sú aj takéto s menšími číslicami, ktoré môžu byť pre vás trošku horšie čitateľné. Na tom displeji vlastne čítate bežné údaje, ako keby ste tam mali klasický cyklopočítač, ale okrem toho tam vlastne vidíte aj stav batérie alebo aký režim máte práve zaradený. Ak by náhodou čitateľnosť displeja bola tak na hrane, by som povedal, máte tu ešte stále niekoľko možností, ako dokážete komunikovať so svojím e-bajkom. Na väčšine batérií máte diodový ukazovateľ, takže podľa svetielok vidíte, aký je stav batérie, koľko vám ešte vydrží. A ovládate zvolený režim pomocou napríklad takýchto tlačidiel, takže tam vy viete, či dávate plus, mínus, väčšia, menšia podpora a takisto to cítite v pedálu. A super vec je aj, že ak máte smartfón a predpokladám, že to bude také vyhotovenie smartfónu, že z neho tie údaje dokážete čítať, takýto telefón sa dá spojiť s e-bajkom a tam si potom tie údaje, ktoré by sa vám poprípade čítali zle z displeja e-bajku, môžete pozrieť, takže tam si skontrolujete, koľko ste prešli, koľko máte batérie a poprípade nejaké ďalšie
hlásenia, ktoré vám e-bike snaží povedať. Ďalšia vec, ktorou musíte pri e-bike logicky počítať, je vyššia hmotnosť v porovnaní s klasickým bicyklom. Batéria, pohon niečo vážia. Najlepšie sú na tom cestné hybridné bicykle. Tam sa v nejakých rozumných cenovkách ešte pohybujeme kľudne 13-15 kg, čo nie je moc odlišné od nejakých bežných bicyklov. Ale pokiaľ sa budeme baviť už o horských alebo celoodpružených e-bajkoch, tak tam treba počítať s váhou aj 20 kg. Takže pokiaľ budete tieto e-bajky nakladať na auto, do nosiča, alebo budete ho musieť vyťahovať niekde z garáže, z pivnice, tak treba sa na to dopredu pripraviť. S tou váhou a manipuláciou súvisia ešte aj ďalšie dve veci, ktoré si môžete dopredu skontrolovať, či ten bicykel, e-bike, ktorý zvažujete, majú. Prvá vec je Walk Assist. Je to vlastne funkcia, ktorá vám umožní manipulovať s bicyklom, aj keď na ňom nesedíte a nešľapete do pedálov. Stlačením tlačidla pohon nejakou minimálnou mierou vám pomáha a vy takýto e-bike potom o to ľahšie tlačíte do kopca alebo, ako som spomínal, z nejakej podzemnej garáže alebo pivnice. Druhá vec, čo s tým súvisí, je, akú batériu váš e-bike má. Existujú prevedenia, ktoré majú batériu takúto externú, alebo existujú e-bajky, ktoré tú batériu majú úplne zapustenú v tele. Nedá sa jednoducho vytiahnuť. Pokiaľ nemáte možnosť e-bike celku nabíjať, tak bude pre vás lepšia varianta, že tá batéria je externá. Takúto batériu si ľahšie vyťahnete a zoberiete si len túto batériu hore do bytu a nemusíte manipulovať s celým ťažkým e-bikom. Možno budete prekvapení, že aj takýto celoodpružený e-bike bude mať pre vás určitý význam. On síce vyzerá a aj je veľakrát určený na nejaké bláznenie sa v lese v zjazdoch, ale z vlastnej skúsenosti vám môžem povedať, že celoodpružený bicykel je oveľa šetrnejší vašim krížom, budete oveľa menej vytrasení, takže pokiaľ máte nejaké problémy s chrbticou, tak sa prioritne pozerajte po celoodpružených elektrických bicykloch. Pokiaľ máte vyššiu hmotnosť, bavíme sa nad 100 kg a báli by ste sa, alebo ste sa stretli s nejakými obmedzeniami pri bežných bicykloch, tak pri e-bajkoch budete mať ľahší výber. Úplne bežná kategória e-bajkov je, že sú stávané na nosnosť 110 kg a sú značky napríklad ako Ghost, ktorý tu dneska máme, ktorí uvádzajú, že majú všetky e-bajky až na 140 kg. Na záver mám pre vás ešte dobrú správu. Viem, že cena bola doteraz často limitujúcim faktorom pre masters cyklistov. Veľa z nich žije z dôchodku. Vývoj našťastie stále napreduje. E-bajky sú medziročne dostupnejšie. Takže nie je problém, my máme napríklad na našom internetovom shope všetko zavedené, oskúšané značky e-bajkov, takže si tam môžete dať kľudne zhoradiť od najnižšej po najvyššiu cenu, takže si môžete aj triediť e-bajky podľa ceny, alebo nie je nič jednoduchšie, ako keď prídete k nám do Hrádku a my vám jednotlivé cenové kategórie aj ukážeme a predvedieme. Tak verím, že sa vám tieto rady zídu, že vďaka ním si vyberiete ideálny bicykel, ideálny e-bike zrovna pre vás a možno aj vďaka tomu, že som vás teraz trošku takto nakopol, naštartoval, si budete môcť teraz užiť napríklad celodenný výlet s partnerom, ak tam bol doteraz nejaký výkonnostný rozdiel, alebo poprípade s vnúčatami a v neposlednom rade e-bike bude mať pozitívny prínos pre vaše zdravie.